Herečka Gabika Dolná sa považuje za optimistku. Napriek ranám osudu si dokázala zachovať nadhľad a zmysel pre humor. Diváci ju poznajú z divadiel aj zo seriálov v našej televízii. A práve dnes sa dožíva krásneho životného jubilea. Som dojatá. Je to pre mňa viac ako česť. Je to pre mňa uznanie, ocenenie, že som sa nemýlila. Ja som milovala svoj život, aj ho milujem. A ja hovorím, že aj keď je život s problémami, je to najkrajšie, čo človek môže mať, lebo je len jeden jediný. Ako teda sympatická herečka vníma svoje jubileum? Pozrite sa na mňa, ako ho môžem vnímať. To je len v občianskom preukaze. Ja som pred chvíľočkou povedala, že ja niekedy mentálne naozaj pôsobím ako 12-ročná, keď sa tu nabláznime a hráme futbal s mojimi vnúčkami. Nie, vek je len číslo, naozaj. Život sa s ňou vôbec nemaznal. Uštedril jej poriadnu ranu. Keď som mala 29 rokov a bola som v druhom stave s mojou dcérou a môj manžel išiel do práce a už sa nevrátil. Vrazilo do ňoho jedno veľké nákladné auto. Ja som si myslela, že touto chvíľou môj život úplne skončil. S tým sa v živote nezmierite. Neprejde deň, kedy by som si nepomyslela na svojho nebohého muža. Neprejde naozaj. Je to bolestná strata, áno, ale ja som sa musela zmobilizovať a musela som žiť ďalej. Už len pre to nenarodené dieťa a pre môjho 5-ročného syna. Niekto by očakával, že zanevriem na Boha. Nie, ja som hľadala útechu práve v kostoloch. Ja som tam chodievala pravidelne. Mne bolo úžasne potom na duši. V tomto období jej najviac pomohla rodina a kolegovia v Prešovskom divadle. Bolo to ťažké, ale prežila som. Našťastie mám veľmi dobré deti. Môj si niekedy, že to potrebuje mi povedať, tak mi povie, že ďakujem ti veľmi pekne, veľmi dobre si ma vychovala. Že ako to je najväčšie uznanie, si myslím. Á, Bože môj, vidíte. Predsa tie slzy sú. Vďaka svojej dcére Táni má už 2 vnúčky. Teraz ma veľmi mrzí, že zanedbávam svoje vnúčky, ale ja im to vynahradím. A ja som dobrá babka, lebo ja im dovolím to, čo som napríklad ja nemohla robiť. Bola mladá a krásna, no nikdy viac sa nevydala. Prečo? Nehovorím, nebolo mi to nepríjemné, nehovorím, ale pokiaľ mi pamäť siaha, všetci normálni chlapi sú, alebo teplí, alebo emigrovali všetci. Mala som také návrhy, mala som aj také 3 vážnejšie vzťahy. Poviem, Bože, za 30 rokov len 3 vážnejšie vzťahy, tak som, dobre som na tom. Ale nie, nevydala som sa. A ako si Gabika spomína na svoje herecké začiatky? Ja som bola veľmi smelé dieťa. Vždy, keď prišla k nám nejaká návšteva, tak ocino stále, že zarecituj, ukáž diplom, zarecituj. A neviem, kedy sa to vo mne tak prejavilo, že byť herečkou. Ja som nikdy napríklad nevedela, že na to existuje aj škola. Konfucius povedal, že vyberte si povolanie také, ktoré budete milovať. Nikdy nebudete musieť chodiť do práce. A ja som si vybrala také povolanie, že nebudem musieť chodiť do práce, že ja si budem hrať divadielko, ktoré milujem a ja vlastne nebudem chodiť do práce a budú ma za to ešte aj platiť. No úžasný pocit. Ja kradnem od divákov tú energiu, tú atmosféru a potom sa tak strašne dobre cítim. Ja im kradnem. A keď vidím, že sa ešte zatlieskajú a ešte sa aj postavia, to nie je väčšej radosti. A potom žijem s tým, že Bože, ako mi je na duši dobre. Dnes si bola bohovská, diváci to cítili. Ty si vedela, že oni vedia. Oni vedeli, že ty vieš, žrali ťa. Žrali ste sa navzájom. Bombová energia, bomb! Hrozné takáto závislosť od publika. Najkrajšie na herectve je, že herečky musia byť krásne. Stačí, keď majú šarm, charizmu a keď sa vedia na javisku predať.
Ja milujem v prvom rade svoju rodinu, ale potom na druhom mieste je naozaj divadlo. Divadlo, nedám si ho. Pokým budem vládať, pokým budem mať silu a pamäť hlavne pamäť, tak si ho nedám ani za svet. A o čom jubilujúca herečka sníva? Aby som bola v živote užitočná, aby ma v prvom rade potrebovala ešte moja rodina a snívam o tom, aby som mala toľko peňazí, aby som mohla spoznávať svet a aby som niekto, keď predala notabene, mohla dať nie euro alebo 2 eurá, ale aspoň 5. Tak by som chcela byť užitočná. V ten čas, čo príde, pochopíme zas, že nohy a nie hlava nosia nás.